Vítam vás z našeho prvého dielu, vítam vás tu PTT40 a Spike. Natáčame odznova, lebo mi tu vošla babka. Tento diel, budeme si hľadať miesto na bývanie, možno to ani nestihneme. Ak chcete vedieť, tak máme mod Mňaucraft, ale nevieme, či bude fungovať. Nie? Aha, kravy, zabij si. Tam by som dole nechcel spadnúť. Dori ti spadli mi tam stejky. Kde dole? Tu dole. No nebudú to žiadne z toho mobu biomy, ale aspoň dúfam, že veci môžeme craftiť. No to dúfam aj ja. Aspoň tú mušketu, keď sme mohli. No tak keď môžeme mušketu, no môžeme všetko. Ideš za mnou? Hej, mne sa dačo podarilo, ale nemôžem povedať čo. Čo? Uvidíš potom. No poď, lebo ja zomrem o chvíľku, keď je ešte noc. Bože, jak dlhý je ten bióm. Kde si? Tak, Ty stojíš na jednom mieste. kde? No tu pri mne. Ježiš. Ako vidíte, mám obrovitánske lagy. Tak ak mi to tak náhodou lagne, tak si toho nevšímajte. A ty poď. Kde? Ideš? Radšej si skričet, aby tam nebolo vidno, že čo píšu. A ako sa to robí? Daj si SC, Options, No, Multiplayer Setting, kde to je? chat, Počkaj. No, chat, čo tam musíš mať. Chat. hide. comments only. Chat hidden, A tak. ešte raz klikni, aha, hidden. No veď mám. Ešte. No. Dobre, ja už nemôžem behať. Yes! Ja mám 20 dačo mesa, ale nechcem ho míňať, keď nie je upečené. Ja si ho miniem. Kde si? Prečo máš naopak meč? No dúfam, že tu pôjdu tie veci, keď nie, no tak. Počkať, Airpo, jak sa to robilo? To, čo som dal! Daj F4. Hej, to je také. To som skúšala ja. Ty koko, zapalom, keď dáš ešte raz? Hej, viem. To sú také, že kde sa to načítava, tak ja ti to neviem vysvetliť. Ideš? Mne sa krúti obrazovka. Kde si? Mne sa zakrútila obrazovka. Bajko, nechcem. Creepel. Počkaj, dačo si nastavím, počkaj chvíľu. Ritzy mod. No, teraz. Ako dlhý je ten bióm? No húra! No, už si ne. Počkaj, veď mi o chvíľku to natáčame. Prvý diel. Ja mám zlú správu. Akú? Toto, že nemôžeme to natáčať na serveri, lebo tu nepôjdu veci. Normálne veci, som si dala RCP mod a normálne veci z Minecraftu mi ukazuje, že jak sa to crafti, ale keď si dám už z Mňaucraftu, napríklad také brnko, no tak nejde. Kúkaj, čo som našiel. Daj. Počkaj, Hej, poď im vykradnúť seno. Vnúka v tej dedine. Ja už kradnem. to úplne strat. Si mal
že ja som ti povedal, že čakaj, lebo... Tak ja viem, kde si, stoj. Ja viem, kde si, stoj. Dúfam, že si nešiel head, lebo ťa zabijem. Nie. Počkajte, ja to stopnem. Tie veci. Dobre, sme naspäť. Yes. Idú tu tie veci, lebo ináč by okolo dediny Čo? Počkajte, to stopnem. Dobre, sme naspäť. Po 3. strihu. Môžeme nájsť... Mohli by sme nájsť vypekáreň, že sme dali vypiesť veci. No, ale fakt. Kúkaj, tu musí byť ten mod, lebo toto tu nikdy nebolo v dedine, aha, také schody. No však aj okolo dediny nebolo, ani v jednom dome neboli. Ani pozri, ani takto tu nebola tota. Vypekáreň. Kde si ty? Tam som vedľa tých schodoch, tu, vidíš? Kúkaj, ani tá vypekáreň taká. End portál. Ty bolo tu je end portál. A tu sú čestky loknuté dnu. Ale tu je end portál. Dobre, veď nechaj tak. Dobre, ideme head z tejto dediny, ja tu nejdem byť. Prečo? Poď, proste, lebo... Ty si tu zostaň, ak chceš, ja idem head. Nie. Ja tu už bol. Ideš? Tam zase začína zimný bajón. Treba ísť tam a ďalej. Ideš? Či nie? Počkaj, koľko končíme? Dori ti Miška, choď. O 3 minúty končíme, takže o 2 minúty skončíme tento diel. Hneď budeme natáčať ďalší. Nie, najprv ho musím dať na YouTube, že by som sa zase nepomýlil. Ale budeme natáčať, dokým sa on bude dávať na YouTube ďalší. Jak si tam dával na YouTube, si povedal vo videu, že to je 3. diel a bol to prvý. Si napísal, že náš prvý let's play si napísal a povedal si... Ja viem, to sa občas pomýli každý. Musíme zase ísť cez zimný bajóm. Smiešne vyzeráš. A ukáž, že jak plávame a ide za tebou creeper. Všetko potom sa ukáže všetko. Budeme musieť ísť určite cez nejaké rieky dakedy. Pozoberieme Ty slovo. kokos, tu sú same prišery. Joj! Ja mám 3 srdiečka! Ja mám plné, ale teraz mi chýba 3. Ja si potrebujem nažať doplná sa, lebo ja zomrem ináč. Ja nič nemám, iba toto. Ideš? Hej, počkaj. Bože, skoro bolo po mne. Ja nesmiem behať, lebo sa mi rýchlo minie hangoš a nebude sa mi doplňať život. Máme aj tak štupek. Čakajte. Áno, je tu Fightful. Nejaký tak stepek, ak by ste chceli. Dám vám ho potom do popisku. Aj mne to seklo. Počkajte, strih. 3. Vítam vás v pokračovaní. A hnedka teraz po strihu sa s vami lúči Spike 147 a Pututo 40. Čus v novom dieli.